Takže čaute ľudia, toto je moja ďalšia ukážka z hry a dneska to bude z hry Gun. Tak, čo by som vám povedal, dlhšie som nepôsobil na mojom kanáli, pretože sa vyskytli také okolnosti. Ale to vás nemusí trápiť, dneska tu mám pre vás ďalšiu ukážku z hry alebo gameplay z Gunu. Nebudem rozhrávať žiadnu novú hru, dáme si rovno game, Gun save a dáme si OK. Takže ja už som akože prešiel tam voľaké tie začiatky, ako vidíte. Hráme za Koula. No, čo by som vám základne k tejto hre povedal. Takže, nedá sa tu bežať, shiftom sa skrčíte. Skáčete space. Keď si vyberete zbraň, tak vidíte, máme tu auto premieňame zbraň. Máme tu revolver, s ktorým sa nedá mieriť. Ale keď si zoberieme takúto pušku a stlačíme Z, tak krásne môžeme zamieriť. A keď dáme C, tak spravíme taký spomalený záber, vidíte? Proste, a keď dáte C, a D proste, on vám to automaticky zameriava. Počkáme si, kým sa nám to doplní, samozrejme. Doskryjete zbraň, tak a my ideme rovno na misiu. Máte tu kone, môžete napríklad takto nejakého debila, hej, chytíme. Shoot him dead! Môžeme napríklad vykopnúť, alebo ho môžeme proste zabiť. Tak, necháme ho žiť, ideme ho úplne zabiť, tak. Si môžeme zobrať náboje, ja už som v tomto väčšom mieste, ja som to už malé miesto prešiel, bolo to dosť ťažké, tak ideme si zahrať túto misiu. Máme, vidíte, nejakého húca, nejakého debila proste, čo by ma to bolo, nejaký debil. Looking for hoodoo, I'd wager. Prepneme ukážky, nechceme žiadne ukážky. Ako vidíte, tu mám našho koníka, ktorý je úplne škaredý. On má nášho konia. Takže tu sú tiež také módy. Shiftom šprintujeme, keď si pridávame, tak proste keď si pridávame, tak ideme tiež rýchlo. Tuto misiu som už hral, len som si to neuložil a tak to ideme spraviť ešte raz. Ideme. Si ostavíme nášho koníka a ja si ho prejsť postavím takto. Lebo vidíte prečo? Zoberme si tu náboje a ideme sa s Benderom porozprávať. Tak, akože sa začneme ukážať. A vidíte, už tu máme prvú strieľačku. Wow! Tak, a hneď nás zabili. Pretože sme to úplne osrali. No, už také faily tu je z začiatku. Musíme si počkať, musíme si prebijeme si ju. A už sme tu. Tak a môžeme si ukážem ten spomalený záber. Tak a už sú tu aj tí naši a už strieľajú. Takto si čas strelí, no headshot. Tak a teraz príde taký jeden, ktorého sme najprv mali zabiť, ale nejako nám ušiel. Tak. A už uteká, on sa volá Chaves a ukradol nám. Aha, výborne. Takže musíme utekať, bereme nášho konia a utekáme. A musíme ho následovať, nemôžeme ho zabiť. Ideme ho iba následovať. Tie misie predtým to boli tiež nejaké fajné, ale také a už ideme strieľať. Krásne. Keep them off my tail, kid. There's a few left. Finish them off. Tak, môžu dole. Cracker Jack work, kid. Don't get too comfy.
They came from behind those hills. We need to ride over. Tak, a Look. uvidíme za nich. They're coming in fast! Ďalší. Wow. They're headed our way! Ah! Oh! Take cover! Wow, je to sráno, tak to proste, takto filmečie. Rifle combo. Môžeme ich to aj poďom zabiť. Je to krásne, proste vypracovaná hra. Nie pri nepatrí medzi najnovšie hry, ale je proste úvodná. Kde si? A už sme v ranči. A tu ďalšiu ukážku. Please, don't kill us. Let us go. Guess we missed Chavez. Word, we swear! Whoa, what are you doing? They were unarmed. Bullshit. This Gracer was pulling a gun. Didn't you see it? I saw it clear as Ako day. vidíme, tak ich Better zabil. get wise, kid, if you want to stay alive. You shot those folks in cold blood. I'm taking you to Hoodoo. You dumb rube. Who do you think we take orders from? Hoodoo's been playing you and your little whore like a fiddle. Keep your hands up. What are you gonna do? Shoot us in cold blood? Yeah, Rube. Who's the murderer then? No, takže asi budeme musieť. Flush him out, Rinnebaugh! There's the new law in town, and it's coming for you! Takto to vystred. Stredri! Come on out, face! Son of a... You killed Rinnebaugh! Fú, neviem, prečo musíme sa strediť aj tohto, síce toto je náš kamarát, ale tak... Fú, to by sa prekvapilo. Kde si? No veď počkaj. No, počkaj teraz. There's no use in Krásne hiding. trvá. We're Ideme back. sa. Tak aj dole. A prešli sme misiu. Oh, Hoodoo. Time to lay your cards on the table. Let you know more about Reeves. Si vysadíme na jeho koníka. Tak. Mission complete. Máme nejaké nové pištolky máme. To si môžeme pozrieť. A ešte to není hotové, takže ešte musíme ísť sem. Come on. Tak neviem, prečo sme ich zabili. A tak... Zabili síce nevinných ľudí, ale tak asi to no, tak asi stačí nejde, to nie je správna cesta. Tak... Ani toto nie je správna cesta. Ideme sem, dať koníčku. Dať koníčku môj. Je to fakt super hra. Proste ma strašne baví, ako vidíte aj tie scénky, proste je také naplňavé. Tak, a sme tu. No. Sme v nejakom meste. A tu budeme podľa mňa musieť niečo zase spraviť. Prešli sme túto misiu, alebo ešte
ešte nie. Hey, kid. I'm nothing but your damn puppet. Is that what you think? Whoa. Easy, kid. Who told you such a thing? Webb and Rudabaugh before I plugged them both. They're dead? Just like you're gonna be. Kid, listen to me. That preacher you're looking for is in that room right now with Jenny. She lured him there. I was just coming to get you. Liar! Jenny! No! Son of a... Tak, toto bolo dosť blbé. You the one from the steamboat? Kebyže nevyčítuje to Jenny, tu sme museli zachrániť. Bring him to me. Ako vidíme, zoznáme sa tu s novým zločincom. A Jenny je I had to mŕtva. waste a perfectly good whore to get to the truth about you. Bastard! I could hardly believe it when she told me. Ned White. No to preskočíme to. Ideme asi, sme vo väzení. Je to dobré. Je to zdravé. S myškami sa tuto váľať, more ani záchod tu poriadne